ďalšiu ukážku. Dobre. Budú 3, dobre, dohodneme sa, aby to bolo tak teraz ide druhá, aby sme to teda aj uviedli. Diana Mašlejová, Aj o vetre, ukážka číslo 2. Tak táto ukážka sa aj volá Aj o vetre, takže Aj o vetre. Raz v jeseni som sa viezla v električke. Na okraji vozoviek tancovalo lístie. Vzdúvalo sa v teplochladnom vetre a padalo naspäť. Tam, odkiaľ prišlo. Nevyzeralo, že sa tým nejako trápi. Stále rovnako krehké, rovnako farebné, ľahko sa vznášalo medzi pouličnou špinou, autami a domami. Život je kolobeh, tak na čo stres? Rozmýšľam nad tým, že či spisovatelia vedia a dodržiavajú všetky gramatické finty, ktoré majú. Že či editori majú veľa práce, ako je to s tebou, že či aj všetky ypsilony a čiarky sú tam, kde majú byť, alebo to potom musí ešte prejsť nejakou reedíciou u niekoho ďalšieho? No určite to musí prejsť reedíciou, pretože ja síce, ja inak akože som redaktorka, to je môj ako taký chlebík, tak tam dodržujem všetky tieto zásady. Ale čo sa týka umeleckej tvorby, tak to nazvem, tak tam je to také náročnejšie, lebo keď chcem niečo presne vystihnúť, tak niekedy sa to nedá vtesnať do tých presných pravidiel slovenskej gramatiky. Jasné. Takže... Kto je tým tretím okom, Diana? Takým človekom, čo za ním prídeš a ešte predtým, než to my ostatní čitatelia dostanú do očí, tak komu to tak ukáže, že od koho čakáš taký ten prvý feedback? Tak jednoznačne je to môj teda priateľ, ktorý ma inak aj veľmi povzbudzoval na ceste za touto knihou a dodával mi takú potrebnú sebadôveru, ktorú každý autor potrebuje, a za ním som vždy prišla a tak som teda sledovala, že tak páči sa to, nepáči sa to. Hej. Takže bol to on. Čo sa týka knižky, tak je už na svete, ľudia si ju nájdu, môžu ju čítať, rozšírila si tie rady slovenských spisovateľiek. Keď ide tanečník po ulici, tak je jasné, že to je tanečník podľa chôdze, spevák si možno spieva. Čo robí spisovateľka, keď kráča po ulici? Či si identifikovateľná, že aha, tak tá si píše poviedky, alebo sa stratíš v dave? Tak, na túto otázku som sa priznám nikdy nezamyslela. Neviem. Ja si myslím, že som bežný mladý človek, každý má na niečo talent, tak ja verím, že u mňa je to písanie, je to hlavne aj teda taká potreba. Možno, že to zistia tým, že to je tá, čo tak sedí v tej kaviarni tak dosť často a píše. Tak možno podľa toho. Asi grafomán, že veľa písať, napríklad z koľkých poviedok vzniklo toto, že či bola nejaká selekcia, lebo keď sa tvorí hudobný album, tak sa vyrobí 20 skladieb v štúdiu a 10 sa nahrá. Tak aký bol ten tvoj výber? Tak bola tam selekcia, ale nebola nejako veľmi veľká tá selekcia. Ja sa priznám, že pre touto knihou som napísala ešte jednu takú menšiu, Nina sa volala, a tu som celú hodila do koša. To som tak cítila, že to treba proste, to je tá kniha, na ktorej sa vypíšem a už idem ako keby na ostro. A pre mňa každá tá poviedka, to bola jedna veľmi silná téma. Takže keď som písala tú tému, tak niekedy som vyhodila 2-3, ale v podstate sa týkali stále tej jednej veci a nechcela som sa jej vzdať, lebo mi prišlo, že je to silné a že to chcem dať von. Takže skôr takto fungovala tá selekcia, nie ako hromadne, že polka knihy, bum, to nie. Jasné, no hovorí sa, že do tretí ste všetko dobre, tak dajme ešte jednu ukážku, využijeme to, že si tu. Je to na tebe, čo si vyberieš, a iba potvrdzujem ešte raz, že Diana Mašlejová, Aj o vetre, časť 3. Nech sa páči. Cesta. Na brehu stojí fotograf. Chce len povedať, že vidí. Že všetko vidí. Šantiace lastovičky aj smutok v tvojich očiach. Žije ako maliar bez farieb. Ale ústa sú nemé a tak len fotografuje desiatky, tisíce záberov. Vidíte ich? Keď spomínaš to, že či ich vidíte, tak vidíš tých čitateľov? Lebo keď je koncert, tak kapela sa môže pozrieť do publika, že to sú moji fanúšikovia, ale ja neviem, že či ty teraz budeš číhať v knihkupectvách, že kto si to kúpi, že či pri tej tvorbe tam aj vidíš tých potenciálnych budúcich čitateľov, alebo píšeš pre seba a potom už kto si to vezme, tak tento bude mať. Ako toto funguje? Vôbec nepíšem tak, že pre potenciálnych čitateľov, lebo kniha, aj hudba, aj akékoľvek umelecké dielo podľa mňa musí ísť z toho človeka. A s tým, že ešte taká malá, že nechcem tým
nejaké špinavé vnútorné pocity alebo negatívne dávať von. Je tam aj taká túžba po krásne, aby to teda tá kniha alebo to umelecké dielo bolo aj také, že navodzovalo nejaké príjemné pocity, nielen nejaké ťažké, pochmúrne. Ale tých čitateľov konkrétne nevidím a možno aj to je práve výhoda pri práci alebo tvorení, literárnom tvorení, že nevidím tých čitateľov. Takže vždycky sa teším na nejaké ohlasy, vždycky sa teším na názory, ale nemám to teda tak, jak ten hudobník. Je to aj fyzický výkon, že keď dopíšeš nejakú poviedku, tak ťa to natoľko vyčerpá, že potom spíš 5 hodín, že či tú časť zo seba, keď odovzdáš, ty sa cítiš nejako, že máš odrazu trošku menej energie aspoň na čas a potrebuješ to dobiť. Ako toto funguje, keď sa vlastne rozdeľuješ? Je to náročné, ja sa musím priznať, že je a je to aj krásny pocit napísať poviedku, ale je to aj vyčerpávajúce. Vždycky som trošku taká unavená potom, ale hlavne je to veľmi príjemné, takže tie výhody toho, alebo to príjemné veľmi, veľmi prevyšuje nejakú takú vyčerpanosť, to je vždycky. Ale vyčerpávajúcejšie skôr sú také tie okolo veci, ako samotné písanie. Samotné písanie je veľmi príjemný proces. A možno, že tie okolo veci boli trošku to zháňanie vydavateľa a všetko, ako to dopadne. Áno, presne to, čo patrí k dnešnému svetu, tak to bolo náročné trocha. No, sme radi, že si prišla. Čo teraz v tej kaviarni robievaš? Píšeš ďalšiu knižku? Ako toto funguje a či je pripravené, či už pokračovanie, alebo niečo nové, román, možno teraz zbierka poézie, čo nastane v tvojom osobnom pracovnom živote ďalej? Tak musím sa priznať, že ako som už videla túto knihu, ktorá už je na pultoch predajní, tak mi došla taká úľava a príjemný pocit a znova sa mi otvorili nejaké také tvorivé, nejaký taký tvorivý proces a opäť môžem písať a som z toho veľmi rada, takže si pomaličky sadám do tej kaviarne a prichádza na mňa tá potrebná inšpirácia pre ďalšie tvorenie. Tak to naozaj funguje tak, ako kedysi, lebo sa hovorilo, že tá bohéma spisovateľská je v kaviarni väčšinou a tam hľadá inšpiráciu, tak ty si prototyp úplný, že to funguje, že v tej kaviarni sa asi dobre píše. To áno, to sa veľmi dobre píše. Jasné. Takto vyzerá knižka Aj o vetre od mojej hostky Diany Mašlejovej. Ak ju chcete mať vo vašej knižnici, dvaja z vás dokonca, tak nám telefonujte. Telefónne čísla vidíte na obrazovke, knižka vyzerá takto a je to kniha, ktorá vyšla a teraz si musím nalistovať, pretože tu máme vydavateľstvo Sofa. Takže môžete si sadnúť do Sofy, alebo akokoľvek nazývate to miesto, či už gaučík, alebo váľanda, alebo hovník, alebo neviem, ktoré slovo používate a vychutnajte si knižku mladej